Deň Pí na gymnáziu Ivana Kupca v Hlohovci. Deň Pí. Dni Pí sú dni, ktoré sa približujú svojou číselnou hodnotou číslu Pí, napríklad poradím v roku, dátumom, hodinou, minútou, sekundou. Medzinárodný deň Pí sa oslavuje 14. marca podľa amerického spôsobu zapisovania datumu, čiže 3 lomka 4, vlastne prvé 3 čísla Pí, 3,1, 4. Taktiež sa oslavuje aj Pí minúta a Pí sekunda. Pí minúta je 14. marca o 1 hodine 59. minúte po obede a Pí sekunda je 14. marca o 1 hodine 59. minúte a 26. sekunde po obede. Na 14. marca taktiež pripadá aj dátum narodenín Alberta Einsteina, ktorý sa narodil v roku 1879 a zomrel v roku 1955. Prvá oslava Dňa Pí. Prvá oslava Dňa Pí sa konala v Exploratóriu, čo je Múzeum vedy, umenia a ľudského vnímania v roku 1988. Založil ju Larry Shaw, odtedy prezývaný aj Prince Pí. Kolegy z Exploratória a návštevníkmi jedli ovocné koláče a torty s ozdobami v tvare Pí. Táto tradícia trvá až dodnes. Jedli koláče preto, lebo Pí sa po anglicky číta pie, čo znamená koláč. Technologický inštitút MIT, čo je presízna škola, niečo ako Oxford alebo Harvard, rozosiela Deň Pí potvrdenia o prijatých doručovaných študentom. Ďalšie dni približujúce sa Dňu Pí. Dni približujúce sa číslu Pí. 22. júl 22/7 v britskom formáte dátumu, čo je formát dátumu, ktorý používame aj my. Niekdajšie zaokrúhlenie Pí, pretože 22/7 sa rovná 3,14. 10. november. V priestupnom roku sa oslavuje 9. november ako 314 deň v roku. 21. december o 1:13 po obede, čo je 13:13 nášho času, je to 355. deň v roku. V priestupnom roku tento deň pripadá na 20. december. Je oslavovaný o 1:13 po obede, pretože čínske zaokrúhlenie Pí mal hodnotu 355/113, čo sa zase rovná 3,14. Ďakujeme za pozornosť. Účinkovali Jakub Škoda a Tomáš Ševček.